predáva. Dobro, vždy som ich Necítite to v svojich srdciach? Ku komu patríte? Viete ku komu? Zamýšľate sa? Cítite v sebe, kto ste? Alebo je svet pomýlený? A viete, aký je posledný verš toho, čo som vám chcel povedať? A vy, bratia, tak urobte. Berte šable, hrobmi kopte. Hrobmi kopte do Golgotha. Jamu sypte do vysoka. Nie vie každý, kto sa tak podíva, že tu bránko odpočíva. Čo vám chcel básnik povedať? Kupujete a predávate. Predáte seba. Tak skončíte. A tak toto vyzerá na celom svete. Svet kupuje, predáva. Nie u nás. Zoberte si celý svet. Na čom funguje? Na peniazoch. Na špinavých, prekliatých peniazoch. Preklínam peniaze. Nech sú prekliaté navždy. Lebo narobili strašné zlo medzi ľuďmi. Keď som dostal nejaké peniaze, nemyslel som na seba, na svoje dobro. Vždy som ich rozdelil. Rozdelil som ich, ako som vedel, ako som mohol. A keď príde ku mne chorý človek, vždy sa rozdelím so všetkým, čo môžem. Čo vidím, vyrovnám energii a čo môžem, znásobujem. Lebo toho zla je toľko, že to nikto nevyrieši. Prečo verejne nepoviete, čo cítite? Prečo sa neozvete vy, psychiatri, ktorí poznáte ľudskú psychiku? Vy, filozofovia, nehovoríte na rovinu ľuďom. Komu skutočne z vás záleží na tých chudákov? Na tých najbiednejších? Ozaj niekomu na nich záleží? Alebo sa len tak všetci tvárite? Jeden kňaz sa vyjadril o mne, že som diabol. Diabol takto bude k vám rozprávať. Ale pritom veľa kňazov chodí do mojej ambulancie a majú iný názor. Prosil som vás, aby ste postavili pyramídu, zrkadlovú gulu. Hovoril som vám o tom, že to nejde dobrým smerom. Nemali ste za nič moje slova. Teraz to pocítite v prírode, v počasí a pocítite to ešte inak. Nikdy som nepatril žiadnemu náboženstvu, žiadnej strane a nikdy patriť nebudem. Ale vám hovorím, patril som k hviezdam. Hľadal som akýkoľvek spôsob, ako sa vám prihovoriť. Ako vám pomôcť? Vy ste mlčali vtedy, keď vás prišlo 4-5 tisíc ľudí do sály, do haly. Keď bola taká sila, že ste lámali dvere, som vám bol dobrý. Ja vám to môžem pustiť kdekoľvek. Ten archív je otvorený. Teraz, keď som vám chcel povedať, ako si momentálne môžeme pomôcť, tak mlčíte. Čo si mám o vás mysleť? A vôbec, čo si mám mysleť o všetkom? A čo si tu môže prostý človek mysleť? Komu má veriť? Nie je už človek náhodou dezorientovaný? Veď už neverí nikomu. Každý sa stará len o to, aby nejak prežil a niečo za to dostal. Čiže čomu verí človek? Obchodu. A vy, obchodníci, ste ho k tomu dostali. Preto ste prekliatí, aj váš obchod je prekliatý. A vyplnia sa slova veľkého medveďa, ktorý povedal, keď zhynie posledná ryba, posledné zviera na tejto zemi, človek horko zaplače a slza vypadne z jeho oka. Môžeme si pustiť televíziu. Čo vidíme? Pustíme si správy.
Pustíme si našich predstavených. Čo vidíme? Nenávisť, vadu a presviečanie. Kde je láska, priatelia? Prečo moje slova neznejú medzi vami? Vypočujte si moju kazetu a pozrite sa do svojej duši. Nehambite sa. Hambite sa. Máte sa za čo? Vaše správanie je pod úroveň. Vaša nenávisť a zlosť vám strší z očí. Ako chcete pomôcť týmto chudákom? Nespracovate frekvencie, ktoré k vám prídu. Vyriešujete svoje vlastné spory. To je choroba, ktorú rozsievate. Pretože ste sa roztrieštili. Svetospluk vám povedal, buďte ako prúty. Vy ste tie prúty dolámali a zradili sami seba. Hambite sa.